Ahoj, tu je Naty. Vítajte pri novom videu. Pre dnešný recept varenie pre 4 do 6 eur som si pripravila tieto suroviny. Šampiňóny, ryžu, cibuľu, bujón a parmezán. Dnešný nákup ma vyšiel na 5 eur aj 42 centov. Cibuľu očistíme a pokrájame. Do väčšieho hrnca si pripravíme olej a necháme ho zohriať. Pridáme cibuľu a necháme ju pomaly opekať. Šampiňóny pokrájame umyté šampiňóny pridáme k cibuli a opečieme. V inom hrnci necháme zovrieť vodu a rozpustíme v nej bujón. Ku opečeným šampiňónom pridáme ryžu a zalejeme rozpusteným bujónom. Necháme zovrieť a varíme pri nízkej teplote. Keď sa voda odparí, pridáme parmezán. Trochu si necháme na ostopenie. Miešame, aby sa syr rozpustil. Nakoniec ozdobíme zvyšným parmezánom. Dobrú chuť a teším sa na vás znova na budúce.